nové video. Konečne sme sa vrátili z Anime Festu. Konečne sme spolu spravili poriadok po Anime Feste, ako vidíte. Taktiež sme naskladnili nejaké nové veci. Tu sú všetky nové figurky, ktoré sme ešte nestihli nahodiť na našu stránku a pomaličky ich nahadzujeme. Hej, taktiež nám prišli nejaké nové Gundamy a doskladnili sme nejaké staré, napríklad tento Wing Gundam Zero EV verziu. Prišli nám konečne nejaké lepšie figurky z Damashii, tento nádherný Luffy alebo tento nenormálny Enel. Taktiež nám prišiel tento krásny Prismatic Evolution Pokémon. A vlastne budúci týždeň nám toho príde ešte viacej. Prídu nám noví Pokémony, Destined Rivals, nejaké nové Gundamy a hlavne nám dojdu konečne už figurky niektoré, ktoré máme z predobjednávok. Taktiež budúci týždeň bude nový mesiac, čiže naša gača by mala končiť, ale sme sa rozhodli, že keďže bola dosť populárna medzi vami, takže ju necháme, len každý mesiac budeme meniť ceny. Čiže v ďalšom videu vám povieme, čo všetko bude. A vlastne, čo som ešte chcel spovedať, že upozorniť na to, že tento týždeň, čo boli všetky naše objednávky, čo ste spravili, budú trošku omeškané, pretože sme upratovali po Anime Feste, niektoré veci sa stratili, niektoré sme konečne našli, čiže očakávajte, že vaše objednávky začnú chodiť až koncom, ale niekedy budúci týždeň. A vlastne chcem vás ešte pozvať, túto nedelu budeme mať u nás One Piece TCG pre-release OP11, čo je ideálne pre všetkých nováčikov, lebo si stávate svoj balíček kariet z toho, čo ho otvoríte, a všetko vás kľudne naučíme. To je tak všetko. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne nám napíšte, radi vám zodpovieme a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.